Ani aj ty bez vodičaku by si to 55 krát lepšie odšoferoval ako auto. To majú najmenšie auto. Cítivé auto. Choď už do piči s tým cvrčkom. Tak už ma strát, dochádza mi zrpezlivosť. Dozadu, že turbína. Čo to má hore? Útok. Tak, pak. Dopite tú kolu už. To zomrem. Počkaj, ja mám. A čo má? Dobre. Rýchlo! Yes! 2-0! Ty si sa zdvihla a letíš? Ne, to je iná už, dobre. Neboj sa. Ty si po... Možno bude home run, či... Kde je? Tu. Som mu trafil, niekam odišla. Tak metlobal. Trafím tú dorážačku do koša. Pokiaľ nevdýchnem čemapy. Myslíš, že došli pomstiť svoje padle? Ja mi do ďalšiu kolu. Tá si už zaplavala v mojej kole, výborne. Keby ste nemali kolu, tak to nie sú. Fakt? Buďte ako ja. Do chlasi je to. Uf. Ne. To sa byť píču do mňa. Vyplál z tej polievky. Čo? Ty zbabelec jeden, vyplál z tej polievky. Čau. Dobre, tak sa vráť úplne na tú hlavu. You can go there. Was ist das? Aha, tak takto, dobre, jedine takto potom. Že by sme tam vyšli, jedine takto. Ja som bol pripravený tam ísť. Poď. Doľava, teda rovno. Dobre. Stále rovno. Potom pojeme na hlavné doľava ešte. Co sa smeješ, Hanku? Taká je tu zima. Sťahnite si okno, tu na je úplne super teplota. 21 Ja som ti stupňov. to hovorila. Doľava, hej? Alebo doprava. Fuj, som Nie, nechal sa. doľava. Nejakou ďalšou. Počkaj, povieme si ktorú. Studio 3 odkazano. Iba Studio 3 odkazano, Studio 2 je platné. Platno i ovdje, ali vi piše 5 Aha, tak to som aj osoba, a došli 8. Platite 330 eura. Ale budeme mať 3 apartmány. Ne, 2 apartmana. Tu 4 osobe, gore 4 osobe. Zapriahne neko Ideme zle. Nie, Ivica, nie, dobre, čo? A potom kúkam na tú cestu, že počkaj, prečo ideme vlastne opačne? Mne tie cesty úplne tak prehodilo, že no. Bolo to počuť trošku, hej? Nie, ale to je tam do tejto steny, ak vy hovoríte, že nepočujete. Ale v doline to lepšie počúva. Hobbit, choď. Dere. Ča. Jaj, toto je paráda. Asi 90
50 nie je moc, ale je to značí to. Ne. Jak to, že 6-2 sa dostalo dnu? To je dobré, ne? Rampy sú otvorené. To není. Aha, dobre, toto nič, to sú ešte staré. Môžeš ísť. Neviem, či ideme tu po dobrom pruhu. Nemôže byť to iné. Ideme v protismere, ale inak v pohode. Sorry, kamo. To je cesta. Nejaká tu ešte zostala, dobre. Teraz.